Čaute ľudia, vítam vás do ďalšieho unboxingu. Tentokrát je to znova z Pirolandie. Balík má 5 kg. Výplň. Sú to hlavne petardy. Jak môžete vidieť. Teď začneme. 5 Dumbo Nano. Bo to sú proste dobré petardy, treba vždycky mať. Jedný rotačiky. Potom som chcel tieto Small Silver Cracker, bo už som ich raz mal a dlho neboli na sklade a teraz som si dobral. Skrimky, 2 balíky, asi jedna z najlepších detských efektových petard. Potom tu máme kopu Dumbo Mini. Preberieme 2, 4, 6, 8, 10, počkaj, takto, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, fajne. 19, bo F3 bude zakázaná, tak treba si vedieť zásobu. Tu máme na test nejaké Dumbo 2G+, hej, 0,2 g zlože. Tu máme nadimáček, asi najlepšia dymovnica. Dym až 3 minúty. Dumbo piratiky. Kalašníkov koberce, 5 kusov, 70 g. Tiež mega dobré koberce, aj petardy celkovo. Za tú cenu. Tu máme FP3, Banger FP3, 10 kusov, voda. Tom Cobra 2, 10 kusov, či toho majú 1 gram na jednu petardu. To je dobré. Piratiky, asi tiež jedna z najlepších petard za tú cenu a koľko ich tam je kusov. Potom som chcel skúsiť strašne Muerte. Celko to je proste pekná petarda, hej. Takže Muerte, dáme si to na kopu. Kartička mi neprišla, som si všimol z Pirolandy, ale nevadí. A dáme si to na kopu. To je OK, máme to už na kope. Mini Dumbumiek extrémne veľa, jak môžete vidieť. Hej, 19 balíkov. No treba, F3 bude zakázaná od nového roku, takže treba zásobu. Takže dajte lajky a čau.